V mene Paliho, choďte do Poľska. Vítajte pri 116. zase už obyčajnom dieli Týždňa Geeka. Na kone už nie sme, takže máme kopec informácií ešte aj z predchádzajúceho týždňa. No a na konci dielu vás čaká súťaž. V Brne sa uskutočnilo jubilejné 10. odovzdávanie komiksových cien Muriel, pomenovaných po majstrovskom diele Kaja Saudeka. Ceny dostali hlavne domáce komiksy. Za najlepší porota zvolila grafickú novelu Oscar Ed, Môj najväčší sen od Branka Jelinka. Ten si odniesol i ocenenie za najlepší scenár. Najlepší zahraničný komiks je Hilda od Luka Parsona. Za zmienku stojí i ocenenie za prínos českému komiksu, ktoré dostala odborná publikácia v panelech a bublinách, ktorú má i Ďuri na poličke. Detaily a víťazov ďalších kategórií nájdete na stránke magazínu XB1, link pod videom. Bolo by strašne fasa, keby takáto cena bola aj na Slovensku, ale to by tu muselo vznikať aj dostatok domácich komiksov. Mimochodom, ak by ste sa chceli dozvedieť niečo o nových komiksoch, tak na YouTube odštartovala druhá séria Komiks Holek, kde dve baby, ktoré sú krajšie ako ja s Jurajom, informujú špecificky o tejto téme. Začína seriálová sezóna 2016-2017 a my tu máme prvé trailery od mainstreamových peciek, teda konkrétne od peciek na stanici CW. Flash, ktorý v tretej sezóne vystrája v alternatívnej realite, no a Supergirl si na pomoc zavolá Supermana a zastavuje s ním padajúci satelit. Fajn, mainstreamu máme už dosť, ideme do zaujímavejších vôd. Sci-fi televízia s najdebilnejším menom uvedie hororovú 6-dielú minisériu Channel Zero na motívy internetovej creepypasta Candle Cove o detskej show, ktorá svojim divákom do života vnesie niečo desivé. Trailer a promo sľubujú fakt desivú creepy atmosféru, ktorá by mohla tromfnúť aj upadajúci American Horror Story. Avšak točí to sci-fi, kedy tí naposledy mali niečo dobré. Internetom sa prehnala prvá ukážka z pripravovaného hollywoodského remakeu anime Ghost in the Shell a vôbec to nevyzerá zle, hlavne preto, že tam hrá Scarlett Johansson. Neprajníkov upútavka zdá sa umlčala a my sa na cyberpunkovú klasiku v novom kóde začíname tešiť. Okrem toho sme našli trailer na Passenger, oldschoolovo pôsobiace sci-fi o problémoch medzihviezdného cestovania s Chrisom Prattom a Jennifer Lawrence. Tí sa budú snažiť zachrániť vesmírnu loď plnú spiacich pasažierov pred rozpadom. Aj zo sveta Star Wars sú nejaké novinky a vôbec nie sú prekvapivé. Štúdio Disney sa rozhodlo, že budú značku dojiť, pokým bude zarábať. Prvé správy hovorili o tom, že majú naplánované filmy do roku 2020, ale neskôr sa potvrdilo, že v kine uvidíme minimálne jeden Star Wars film ročne až do roku 2030, čo je takmer 15 rokov. Star Wars máme radi, ale nie je to už tak trochu priveľa. Okrem toho sa objavil trailer na tretích šmolkov, tentoraz kompletne CGI animovaných. Je to stupidné a nikoho to nezaujíma. Juraj mi zakázal dávať pod video link na trailer, takže si ho asi budete musieť nájsť sami. Nezávislé poľské filmové štúdio Allegro hodilo na YouTube krátky sci-fi film Twardowski 2.0. Ide o pokračovanie dobrodružstiev poľského milionára, playboya, filantropa a všetkými masťami mazaného kozmonauta Twardowskeho, ktorý sa všemožne snaží oddialiť deň, kedy sa bude musieť smažiť v ohni pekelnom. Podpísal totiž zmluvu s diablom a ako si sa mu blíži dátum splatnosti. Film je vizuálne krásny, obsahovo zaujímavý a hudobný podkres vrátane niekoľkých piesní poľských hudobníkov skvele doplňa atmosféru tohto netradičného snímku. Link na celý film nájdete pod videom, ale odporúčame predtým pozrieť jeho prvý diel. Veľa času vám to nezoberie. Gears of War, legendárna strieľačka, sa vracia vo svojom štvrtom pokračovaní. Trailer pod videom, ak ste zvedaví. Hra vyjde aj na Windows 10. K PC verzii dostanete zadarmo aj Xboxovú verziu a naopak. Očividne sa Microsoft snaží podporiť cross-platformové hranie, pričom aj počítačová verzia bude obsahovať split screen, čo som teda v hrách na PC už dávno nevidel, však ale tak ovládače. A storm is coming. And my son is walking right into it. To bolo všetko pre tento diel a teraz tá sľubovaná súťaž o túto hlavohruďovú postavičku náhodného typu z filmu Suicide Squad. Po slovensky jednotka samovrahov, lebo dvojka mala akurát voľno.
Postavičku do súťaže poskytli chalani z Blindbox.cz, ktorí s nimi vo veľkom obchodujú. Otázka znie, aká je šanca, že pri kúpe krabičky z Game of Thrones postavičkou nájdete metalického draka? Odpoveď nájdete v rozhovore s Blindboxákmi na našom kanáli, je to hneď prvý link pod videom. Doplňujúca otázka pre fanšmekrov. Aký je rozdiel medzi kindervajcom a krabičkou z Blindbox.cz? Informácie nájdete taktiež vo videu. Správne odpovede nám zasielajte na náš e-mail loxo.popcast@gmail.com aj s vaším celým menom a adresou, nech vieme, kam to v prípade výhry poslať. A teraz k retardovanej otázke z predminulého dielu. Do výberu sa dostal Samo Slávik, pretože rád cesí veci na internet. Supaný je realista, ktorý predáva televízory. Na treťom mieste skončil Matej Mikloš, pretože som si po prečítaní jeho príspevku kladol otázku, čo som to vlastne kurník šopa prečítal. Druhé miesto získal Šuflík za svetlo v krabičke, čo je vlastne baterka, ale on by to mal zrejme bez baterky. No a víťazom tohto dielu a zároveň grafomanom dielu sa stáva Richard Bojničan so svojím geniálnym plánom na predaj dehydrovanej vody. Verím tomu, že by si to všetci hipsteri veselo kupovali. Otázka na ďalší týždeň. Keby ste mohli nakresliť komiks o čomkoľvek, čo by to bolo a prečo? Odpovede píšte do komentárov pod videom a nezabudnite zdieľať, lajkovať a zdieľať, pretože to nám pomáha najviac. Tešte sa na ďalšie videá z Istrokonu, ktoré sme ešte nevydali a dovidenia o týždeň. We'll be right back.